Chceme do jedného objektu združiť. My sme tí bez zmeny, Mojsejom vesnený, každý z nás chce mať milión. A aj dva, ak sa dá, keď už sa musím vstať. Okrem strany, Sloboda a Solidarita aj ďalšie inštitúty. Mnesková, ani Mej Tisová, hnusný kamier tak, je aby to plný nebol konflikt záujmov. Bodaj to párom, ďalšie som sa ťahoval s Mojsejovcom. Každý má vlastný štýl, Nemec, Češka. Tak si myslím, že by tam mohlo dôjsť aj k fyzické potýčke. Ja chcem byť v dome, áno, ty chceš byť v dome, áno, ty chceš byť v dome. Vláda nebude mať takúto odbornú zdatnú vešticu medzi sebou. Áno, každý chce byť v dome, áno, každý chce byť v dome, áno. Spolu nám je tu, hej, každý však má svoj cieľ, uvidím, jak vyvíja sa dej.